V tomto videu si ukážeme, ako pridať médium ako pozadie k chválam, ako ho zobraziť alebo skryť pre publikum a ako ho zo slajdu odstrániť. Vpravo hore otvoríme položku Média. Z ponuky vyberieme požadované médium a presunieme ho na prvý slajd chvál. Po spustení tohto slajdu sa médium zobrazí ako pozadie a zostane aktívne aj na nasledujúcich slajdoch. Ak nechceme médium zobrazovať pre publikum, v sekcii ukážky vypneme ikonu médií. Text zostane zobrazený, vypne sa iba pozadie. Ak chceme médium znova zobraziť, jednoducho naň klikneme v knižnici médií. Ak chceme médium zo slajdu odstrániť, klikneme na slajd pravým tlačidlom a vyberieme Remove Action, názov média. Tento krok odstráni médium zo slajdu, ale nevypne jeho aktuálne zobrazenie pre publikum. Na vypnutie zobrazenia použijeme predchádzajúci postup.